Takže čus, vítam vás do nového videa. Dneska to budú Skywars. Minule to bolo Bed Wars. Všetko to bolo zlé. Tak dneska dám Skywars. Takže ja dúfam, že sa mi to už Bed Wars nikdy nestane. Takže tak. Takže teraz už idem hrať Skywars. Nice. Regen. Kamo, tak to je na nič. Tento typek, ja som to chvíľu ani nekomentoval, je to tryhardím. Potom si môžem zahrať aj Bigho event. Mám trošku plný invent. Snažím dať úplne fakt najlepšie. Poď. Ja si umrem. Takže ideme do stredu. Dúfam, že tam nájdem nejaké lepšie veci, že si to nevyberali všetci. Mám mega dobrý look. Jak som už hovoril, určite mi napíšte, či chcete let's play. Lebo chcela by som trošku točiť aj iné minihry z iných serverov, z SG-čiek vás najviac bavili z mojho druhého videa, viacej než z toho prvého. Iba pre info, že či by ste niečo také chceli. Mne sa laguje kombo, lebo čo? Keď ja mám fajn komp. Asi sa to nejak laglo. Wow, to je geniálne, toto. A tak nič. Dám si ďalšiu hru. Ale nice. Kam by som mala si ísť? To sú teda tí draci. Nájdem si nejakého typu. Moc. Wow, super. Vždycky mi niekto zhodí. Urobím si tú stenu. No, je tu developer, to si screenshotnem. Skavím tak. Ja si zblázním od šťastia. Aj keď po dnešnej tragédii na záchode šťastný nie som. Keď točím toto video, že ja ho dotočím ho hneď vydám, tak v ten deň sa to stalo. To sa mi stáva v každom videu. Ten typek bol dobrý. A ešte som za ňa dostal kill. Haló, no tak ideš? Ha! Nedal to. To prehrám s mojím PvP skillmi. Ale no tak. Prečo ti volal Vilko Kajer? Hotovo, prvý deň.